Dobre, akcia, ideme! Solares na streche! Dobre, valíme 72. Nohy, Baďo, nohy tam nehaj. Nehaj tu nohy. Vidíš si baráku. Daj to mi. Ale tu mám daj tu reker kameru. Dobre, Semir, poď. Olala, planet. A tu sa nám stráca pipa. Dobre, podriadne. Romano hip-hop! Romano hip-hop! Yo! Toto je akcia Pipo! Hej, máme nový seriál Pipo! Čo sa má? Ale už si posedom! Dej, pane! Dívaj, no sa mora! Kokos! Dívaj, konár! Dobre! A už tu máme minútu 30! Dobre! Áno, Baďo to rozdáva s Petrovým autom. Budú dve patrole. Budeme sa mi tá páčka vnútri aj... Hej, ale prestaň! Chceš vyhodiť kameramana, ty kokos? Hlavný kaskader. Nežral, nespal, ty kokos. Kameraman na tom taky. A tento vesmír, ty čo rukojemníka vystrkuješ, schovaj sa, hej? Koľko piče? Dobre. Kokos, trektášky. Ale kokos. Ale Semir to zvládol. Semir ide, toto je rýchlo, to je nechka. Dobre, dívaj, zabili sa 4. Jeden bol na... Hej, ale keď sa to aj... Áno, mne pripučí hrudník a viem jak vládňak. Dobrá, táto akcia bola stručná. Stop. Bacha! Dobre, mám ťa, kámo, značky, všetko. Oj, na to. To potom... Halucinácie. Ešte niekto na to ešte godičke prerazí. Dobrá. Vypostavil to. Kamera na tvojim poličom. Ticho, tričky. Zavrite okno, aj to počúva. Ja som na stude. To keď uvidí Miša, tak neviem. Počkaj, čo som to nevyprávaj, kto to má vidieť. Ty kokos. No dojebala sa nám kamera, kámo. Viete zastaviť? Nejde ani pozastaviť, nie? Stále priamo prenoste. No stále sme na... Ja si robotová teraz, nie? Aha, klávesnica. No, Magorianko. Ty bola, ty kokos.